A to je ale drahé, jak kokain, lebo to platí človek za seba, to platí človek za dieťa. Každá jazda vyjde dokopy tým pádom nejaký po prvej tej dvojhodinovke, že wow, ja za tie 2 hodiny som sa naučil nebať sa toho. Príde mi x milión veľa krabíc s oblečením. Hovorím, že 100, 500, 200. Je to veľa handry, lebo boli akože 2 manželky, že oni idú samé a vrátili sa, že to nie je zlé. Ak si nás zapol, asi práve nebicykluješ. Najlepšie by bolo, aby si túto epizódu vypol a išiel hneď niečo zjazdiť. Ešte si tu? Tak nás počúvaj a sleduj ďalej. Dneska sa porozprávame s Vladom, ako spája osobný a súkromný a bajkerský život s prácou a jeho najhorší zážitok alebo najlepší zážitok na bicykli. Tak toto je Vlado Kocian, fotograf, produktový fotograf. Čo som ešte zabudol? Ja myslím, že priamo povedané asi tak zväčša všetko. Ideme na prvú otázku, aby sme vstúpili hneď do deja. Vlado, aký máš pocit pri jazdení? Čo ti to dáva? Čo mi to dáva? Je to hlavne pre mňa také vyvetranie, vypnutie, lebo keď človek ide dole tým trailom a či už na tréningu, alebo proste idem si iba tak zajazdiť, tak na tom traili nemám čas rozmýšľať nad nezaplatenými faktúrami, kto ma dneska naštval, čo ešte musím spraviť a všetky tie nezmyselnosti, čo človeku idú vlastne stále v hlave, tak je to pre mňa ten najlepší relax, aj keď tam spadnem v tom lese, aj tak je to dobrý relax v porovnaní s tým, čo človek musí všetko riešiť každý deň. Stalo sa ti niekedy aj, že si to riešil počas toho jazdenia práve a že sa ti napríklad zle jazdilo? Nie. Ako tomto našťastie moja hlava úplne vypne od všetkých tých vecí a riešim iba to, čo je na tom traili. Tak to máš super a poďme teraz úplne na začiatok, že ako si sa vlastne k tomuto dostal? U mňa to bola taká cesta akože trošku komplikovanejšia, alebo nebola taká priama, že OK, že chcem jazdiť a idem jazdiť. Mne, keď sa narodil syn, tak stále som premýšľal, že dobre, v zime lyžujem, čo v lete? A ja som zrovna není priaznivec tých kolektívnych športov, tak ma trošku inšpiroval Peťo Škvárka, ktorý vždy vypadol niekam na bike, on jazdil cesťák, vždy vypadol na bike, vyvetral sa, vrátil sa a bol zregenerovaný. Tak som si kúpil najprv cesťák, jazdil som tie roviny Hrádz a okolie, ale mal som kamarátov, ktorí stále do mňa ma tak hecovali, poď s nami na Vexl. Ja, čo tam s cesťakom urobím, čo tam budem robiť, však ja nemám ani horský bike. To si požičáš, to pohode. Že ty bláho, ale však ja sa tam vyrúbem v prvej zákrute, že to nebude dobre. Že musím ísť na to trošku akože systematicky, lebo premýšľal som nad tým, že OK, horí, bike, na leto, že mohlo by to byť akože to riešenie v porovnaní akože s tou zimnou lyžovačkou, lebo áno, zatiaľ som mal ako syna ešte malého, ale bolo to také, že áno, tie zážitky na tých lyžovačkách, keď sa ide niekam na týždeň jazdiť, akože to som mu chcel nejak dopriať a tie zimy, no vieme, aké sú a aké budú a aktuálne ako tie lyžovačky už v porovnaní s tým, čo bolo, sú šialené, aj čo sa týka do peňazí. No a poď späť k tomu Vexlu, lebo cesťák si spomínal a teraz, že Vexl, že sorry, že sme ti to tu stopli, no táto epizóda by nevznikla bez podpory Fotokomu. Je to kreatívne štúdio, kde si môžeš nafotiť alebo natočiť všetko, čo potrebuješ. Link na štúdio dole v popise. Tak som si kúpil horskáč, ale že dobre, však mám horskáč, ako začať? Tak našťastie v tomto mi pomohli 2 kamoši, ktorí v podstate rovno mi povedali, daj sa na nejaký workshop, vyvaruješ sa všetkým takým tým zlozvykom, ktoré sám by si nachytal a ktoré potom 1 000 000 rokov neodstráníš a hlavne pri nás starších jazdcov už proste asi nikdy neodstrániš.
že začni rovno s niekým, kto ti povie, ako na to. Tak som googlil a vygooglil som Tomáša a prihlásil som sa v podstate 3 dní potom, ako som si kúpil Horskáč, som sa prihlásil k nemu na workshop. Ešte som mal na kolesách tie odrazky, tak s tým som prišiel na prvý workshop bez chráničov, helma v podstate iba cestiacká, takže bolo to veľmi humorné a Tomáš nás zobral na Krasňanský trail na úvod. No a po prvom jazdení som bol vlastne po prvej tej dvojhodinovke, že wow, ja za tie 2 hodiny som sa naučil nebáť sa toho. A to bol taký štarter u mňa, že toto je celkom zábava, že to by mohla byť teda tá cesta. Chodil som k Tomášovi asi mesiac a po nejakom mesiaci a pol, tak nejak to vychádzalo. Som teda prvýkrát sa odvážil ísť na ten Vexl. Zobral som tam vtedy už aj malého. On mal vtedy ešte nemal ani poriadne, nejak 3 roky, tak mohol mať asi. To bolo tesne pred koronou. No a ten spodok detský, on si užil úplne. To som ho tam vypustil, a kým to nevyplí ten pás, tak som ho odtiaľ nevedel dostať ani... Mal si kľud teda trošku? V podstate áno. Ledva som ho dostal na obed. No a ja som teda išiel na ten Flow Week a povedal som si, že áno, toto je tá cesta. Sem kľudne viem si predstaviť aj prísť na týždeň a jazdiť si každý deň tak, jak na lyžiach. To bol pre mňa akože taký impuls, že naozaj, že toto je ono. Jasné. Akože my tu máme aj ďalšiu otázku, že prečo si sa rozhodol jazdiť, ale už si v podstate odpovedal, ale že koľko to už trvá, toto jazdenie, trénovanie? U mňa 3 roky. 3 roky asi tak nejak to bude. Ja by som možno dal doplňujúcu otázku, lebo spomínal si, že sme spolu trénovali, ale nie je to iba o tom, samozrejme, že dôležité je, aby si to skúšal aj potom sám. Pri tom jazdení máš taký pomer, že ideš raz do týždňa na tréning, cez sezónu, potom niekde na Vexl, alebo zase jazdiť lokálne traily? Ono u mňa s tým časom to nie je úplne akože easy napasovať, dieťa, robota, nie je to jak za mladá, že išiel si človek kam chcel, kedy chcel. Tie tréningy sa snažím raz do týždňa si nejako uhrať a všetko, čo sa mi podarí naviac, to je taký bonus. No. Teraz už je to, myslím, že aj trošku ľahšie vybehnúť nejako na ten Vexl s mladým, lebo už viacej zvláda, už nie len tie detské traily, už jazdí v podstate aj ten flow. Už sa naučil jazdiť aj na lanovke, čo je tiež bonus, lebo keď už zvládal ten spodok, čo už ho až tak nebavil, ale chcel jazdiť flow, tak je tam možnosť na Vexi toho šatlu. A to je ale drahé jak kokain, lebo to platí človek za seba, to platí človek za dieťa. Každá jazda vyjde dokopy tým pádom nejakých 15 eur či koľko. A to naozaj, že veľa jazd tým pádom človek nechce dať. Preto už teraz je to dobré, že kúpim celodenku detskú a je vybavené, môžeme jazdiť. Si ten Flow Week maximálne v polke ho vypne, lebo tam je taký úsek, že deti trošku majú s tým problém. V podstate aj veľa dospelých tam prvýkrát pohorelo, keď nevedeli čo. Takže teraz už je to fajn. Ja by som sa opýtal úplne teraz iného súdku, trošku zmeňme tému. Šváca ťa predstavil ako fotografa. Šváca tiež si rozumie s videom, s fotoaparátom a tak ďalej. Trošku som sa skoro zasekol. Vieš nám to predstaviť ako bežnému lajkovi, možno čo to teraz počúva alebo sleduje, že čo vlastne robíš v jednoduchosti? V podstate fotím fotky na e-shopy. Zväčša je to oblečenie v nejakých 90% plus iné produktovky. Fotím produktovky, ktoré treba nejako spracovať. Plus tie veci sa fotia na modeloch, čiže nejaký shooting s modelmi, to isté musíme nafotiť aj tak. Takže potom sa to spracováva, dáva dokopy, lepí a tak. Čiže
vyzerá to tak, že príde x milión veľa krabíc s oblečením. Hovorím, že 100, 500, 200. Je to veľa handry. No, jedna sezóna máva aj okolo 1000 produktov. Čiže to sa nafotí, spracuje, odovzdá a príde ďalšia sezóna. Takže tak postupne dokola. My sa aj momentálne nachádzame v tvojom ateliéri. Ano. Tak som dobre povedal, vo Fotokome. Takže za to ti aj ďakujeme, že tu máme takéto parádne pozadie aj všetko. Som rád, že ste tu. Tuto sa to asi aj fotí, hej? Aj všetko rieši. Áno, tu sa to vlastne všetko varí. Kebyže niekto potrebuje si to tu prenajať alebo také niečo, dá sa? Jasné. Je to k dispozícii aj na prenájom iným fotografom, produkčným firmám. Dá sa tu fotiť, točiť. K dispozícii je to tiež aj na prenájom. Je to akože mega veľké. Ja som pozeral na webe 630 m². 630. Tu robíš, čo chceš. No, musí sa sem zmestiť veľa tých handrí. Si spomínal aj tie deti, že teda chodíš s malým jazdiť a tvoja polovička čo na to hovorí? Alebo daj nejaký taký návod, aby boli všetci spokojní, že ako to máš ty? Možno pre poslucháčov, ktorí to tak nemajú. Ja asi nie som úplne ten, čo by mal dávať návody. Tak. Je to v podstate tak, že aktuálne už aj Krpec chodí jazdiť, že máva aj on tréningy už raz do týždňa. Ja chodím raz do týždňa, čiže musíme si to vždy nejak časovo rozhodiť, že ktorý deň, ktorý jazdí. Moja manželka tá zatiaľ nejazdí, ale dali sme si taký projekt s mladým, že nejako skúsime, že ako na to. Ale ešte sme úplne na začiatku. Taký prvý impuls bol, že sme boli 2 rodiny takto na Vexli. Sme si tam prenajali taký domček, kde sme boli ako celý víkend. Tak tam si prvýkrát skúsila po zelenej zísť kúsok. A páčilo sa? A prišla s tým, lebo boli akože 2 manželky, že oni idú samé. A vrátili sa, že to nie je zlé. Takže projekt je, ale zatiaľ návody dávať neviem. Ale akože toto je dobrá inšpirácia pre niekoho. Hej, na Vexli tam sa dá nájsť aj ubytku, akože celkom fajn cenovo, takže dá sa to nejak takto. Ja by som sa opýtal, častokrát tu skloňuješ aj bike park alebo trail centrum Vexl. Ako vnímaš rozdiel medzi lokálnymi traťami tu napríklad v Karpatoch a medzi napríklad zahraničnými takými lepšími alebo viac vybudovanými trailami, respektíve trail centrami, ako Vexl napríklad, kde sme boli aj na kempe. Takže kľudne to môžeš nejako popísať. No, ja som není ten šlapací typ. Tým by som začal. Ja som skôr ten lanovkový typ, lebo s tým bajkom, čo už aktuálne mám do toho kopca, keď si človek podhustí tie gumy, aby na tom traili to bolo fajn. Keď už má človek nejaké tie väčšie zdvihy, aj keď ten bajk nie je ťažký, tak to šlapanie do kopca s mojou nekondičkou je akože na ten biely kríž sa ide ťažko. No. Takže ja som skôr priaznivec ako týchto bike parkov s tými lanovkami. Čiže aj keď si idem nejak sám zajazdiť, tak zväčša skončím na kolíbe. A aj keď tá lanovka ide 1 000 000 hodín hore, tak radšej sa vyvezem, ako by som možno išiel na nejaký pre mňa lepší, možno aj zábavnejší trail, ale musel by som ho šlapať. No. Zažil som napríklad v Taliansku aj vývoz s pick-upom. To sme boli tiež s Krpcom si zajazdiť v Punta Ala. Je to tiež zase niečo iné, že pick-up vyveze hore, my sa spustíme dole, tam už nás čaká a zase nás vyveze. To je to, čo si vlastne prišiel bajkom až ku pláži? Áno. Čo si posielal fotky, čo sme ti závideli všetci v skupine. Áno, Punta Ala v tomto je úplne že mega stredisko, pretože keď máte rodinu, ktorá nebajkuje, tá môže byť zatiaľ na pláži, vy idete do trail centra, tam si zaplatíte v podstate tieto vývozy.
do obeda sa jazdí, do obeda si zajazdíte, po obede už to je pekač, čiže to už nie. Ale do obeda si takto zajazdíte, potom prídete na pláž k rodine, hodíte sa do mora a vybavené, pekný deň za vami. Takže tiež to má svoje pozitíva, ale takto dá sa jazdiť aj na Kubinskej, kde tiež sa dá vyviesť pekne, na Mýte sa dá pekne vyviesť. To zázemie tých lyžiarských stredísk už je relatívne akože fajn, jasné, každé stredisko ešte má čo zlepšovať, ale to sú už mnohokrát také hnidopichariny, ktoré ako riešime, no, takže ja som spoko. Keď to ešte takto porovnáš, vieš, tie traily, tie jazdičky, že dajme tomu tuto v Bratislave máš to najazdené, vieš, kde čo je, čo a ako a teraz ideš niekde do niečoho nového, bol si napríklad na tom Vexli prvýkrát, alebo teraz, jak si spomínal, tak jaký tam máš nejaký ten pocit, alebo vnímaš tam nejaký rozdiel? Tak jasné, jazdiť na oči prvýkrát je vždy úplne niečo iné, ako keď poznáte kameň na každej zákrute. A že človek, keď jazdí na oči, tak si toľko nedovolí, predsa ide pomalšie. Mnohokrát, keď je to naozaj že zložitý ten trail, tak ide taký rozklepaný prvýkrát, postupne sa to učí. A ja som není zrovna ten, čo by si išiel to zákrutu po zákrute, že si ju vyšlape, jak to robíme na tréningoch, keď prídem do bike parku, ale skôr je to tak, že idem si zajazdiť. Že možno tie prvé 2-3 jazdy je to spoznávanie a postupne potom už viem, že dobre, tuto si to môžem viac pustiť, lebo hen tam je klopka a nemusím sa bať, že tam je neklopená a skončím v lese, potoku, hocikde. Však každý sme popadali. No a už človek to musí brať aj trošku tak zodpovednejšie v tom, keď už je tak neskôr zodpovedný aj za niekoho iného. Keď si spomínal to padanie, no, poďme na ten najhorší zážitok. Bajkový, samozrejme. Vieš čo? Ja akože nemám nejak až tak plne strašné tie pády. Našťastie musím zaklopať na drevo, že ja som v nemocnici nejako až tak neskončil. Akože áno, pohotovosť každý z nás navštíví. Či náhodou niekedy niečo zlomené, nie je zlomené. Našťastie u mňa to bolo vždy akože bez tých zlomenín. A dopadlo to akože fajn. Tak vynechal som 1-2 týždne tréningy a bolo ok. Čovaco sa ťa opýtal na najhorší zážitok a ja by som sa práve opýtal teraz na ten najlepší. Keď si spomenieš určite na nejakú jednu situáciu, že čo bolo to top, čo si zažil na bicykli? No ja by som asi spomenul 2 také zážitky. Prvá je, keď nastala situácia, že s mojím synom už sa naučil na tom Vexli jazdiť na tom vleku a už jazdil tie traily, ktoré som jazdil aj ja, že už sme si zajazdili spolu. To bolo pre mňa vlastne taký pocit zadosťučinenia, kvôli ktorému vlastne vôbec som začal s tým bajkovaním a so všetkým. Čiže to bol pre mňa ten emočný zážitok. A druhý taký ozaj bajkerský bol, keď som bol služobne v Bolívii, tak sa mi podarilo jeden deň si vybaviť bajk a s takou partičkou miestnych nás vyviezli do 4000 metrov nad morom, kde není vzduch žiadny. A keď tam chceš vyšlapať iba o kúsok vyššie od jednej zátačky k druhej na tých serpentínach, tak to je... No pre mňa to bolo horšie, jak vyšlapať na Bielý kríž celú tú štreku. Hneď si zadýchaný. To tam, akože dýchaš normálne, ale to neobsahuje žiadny kyslík, to čo dýchaš, takže tie svaly proste nejdu. No a odtiaľ sme išli dole 25-kilometrový trail to bol, to som bol na takom požičanom bajku, akože bolo to celopéro, ale také už malo
veľa za sebou. To boli 20 česky, také niečo áno, staršie? 20 český kolesa. Prilbu som nafasoval takú cestiacku, ktorá mi bola ešte aj malá, čiže som to mal iba ako taký dekel na hlave. No a 25 kilákov dole. A keď sme už prichádzali dole, tak už ani slnko nebolo. Čiže to už som išiel viac menej tak nejak po tme. Ledva niečo bolo vidieť. Požičali mi nejaké svetielko, ktoré po 3 nerovnostiach sa takto sklopilo dole a svietilo akurát niekde na koleso. Až sme prešli dole do mesta, do Cochabamby a potom vlastne ešte dole cez mesto nočnou Cochabambou 8 kilákov medzi autami sme svišťali k tomu chlapíkovi, čo nám požičal tie bajky. Akože to bol pre mňa veľký zážitok, taký bajkerský. Bol ten trail nejaký upravený, alebo to bola skôr taká turistická cestička? To nebol žiadny mega bike park s vyzametanými klopkami. Bolo to niečo medzi trailom a zvážnicou, také akože veľmi jednoduché. Ale ten zážitok z toho s tými výhľadmi a celé to, jak to bolo, tak to zanechalo vo mne veľa. Že niekedy naozaj nemusí byť ten trail výzva a zanechá vo vás viacej, ako keď vyhľadávate ten najťažší, najlepší, najsúper, neviem akejší trail. Sú aj niektorí otcovia, to už či je to zdravé alebo nezdravé, že hecujú svoje dieťa napríklad, aby bol profík, alebo že si plnia pomocou neho svoje sny. Tak to by som sa ťa chcel opýtať, že vlastne či ho nejak, nechcem povedať, že tlačíš, ale tak aj podporuješ, alebo ako to ty vnímaš, že keď sa napríklad niečoho bojí, že kde je tá hranica, že áno, ísť tam, že podporiť ho, ale zase nehecovať ho, že poď, nezabiješ sa tam, dobre bude a zrazu, vieš. Takto ja z môjho syna nepotrebujem mať profesionálneho športovca. V podstate takisto, jak ja keď som začínal s lyžovaním, tak to bolo tiež iba o tom, že ideme si zalyžovať, aby sme mali z toho nejakú spoločnú rodinnú zábavu. Tak toto berem v podstate aj ja pri mojom synovi, čo sa týka bajkovania, že ideme si spolu zabajkovať a máme z toho spolu nejaký spoločný strávený čas. A čo sa týka nejakých tých náročnejších trailov, tak tam si on zväčša vie povedať, že toto áno, toto už nie, toto si pretlačím a potom ideme ďalej. Máme plus takú našu hlášku, že s Vladom zvládneš. Takže niekedy si povie aj on sám, že toto zvládnem, toto teraz nezvládnem, ale potom zase keď to zvládnem, tak je na seba taký hrdý, že to sám zvládol, ale nechcem nejako silou mocou tlačiť do ňoho, aby z toho potom zase mal nejaký odpor k tomu a podobne, to nie. Ako je to super, že v podstate ho učíš, ako zistiť na sám sebe, že áno, na toto ešte mám, na toto nemám, že chcem mať tú zábavu, že to je v podstate nejaký ten základ, áno, čo sa mi páči. To sa potom neskôr môže premietnúť aj do iných vecí v puberte, ktorá asi bude ťažká. Vráťme sa ešte spolu k tomu Vexlu. Bol si tam aj na kempe s nami. Konkrétne by som sa ťa opýtal, boli sme tam, koľko dní sme tam boli? Máš 3 dní? 3 dní jazdenia, áno. Čo sa ti tam nepáčilo? Alebo čo by si vylepšil? Moju kondičku. Chceme byť, ako Šaco povedal, trošku transparentnejší. Vieš, a spomínal si to aj tréningy, že je to super, ale nechcem, aby to úplne bola taká, že reklama. Čiže čo sa ti vyslovene, že nepáčilo, respektíve by si to možno zmenil? Alebo vylepšil? Vtedy úplne nehralo do Pexesa, že sme bývali trochu ďaleko, že sme tam prišli akože o celkom dosť času, čo bolo spôsobené, že pôvodne mal byť ten kemp na Semeringu, ale ten ešte neotvorili a tak ďalej. Čiže to tam bolo také akože možno negatívum, takže asi
to ubytko a celé to asi riešiť nejak takto presúvania. A čo sa nejakého jazdenia týka alebo trénovania? Čo sa jazdenia týka, tak vlastne tam si trénoval ty mňa. Preto sa ťa to pýtam, aby si mi to tu takto mohol povedať teraz. Tam mne napríklad vyhovovalo to, že zrazu mal som taký že iný pohľad na to, ako na našich tréningoch. Lebo na tréningoch vždy sme my dvaja spolu a jednu vec ty mi vysvetlíš 100-krát a možno 100-krát aj rovnako, lebo 100-krát to tak vidíš. Hej. A zrazu Šváco mi tú vec vysvetlil iným spôsobom. Iný človek, iný spôsob. Čiže to bolo fajn, že zrazu som to videl z takých dvoch uhlov pohľadu a to by mi akože vyhovovalo viackrát, že dostať tam ten iný uhol pohľadu na tú istú vec. Takže ako prejsť niektoré veci mnohokrát, keď sme išli po tom singláči, tak ja som bol vlastne na 2 kempoch, raz s tebou a raz s tebou. A každý z vás jazdí ten singláč inak. Hej. A raz ty mi vysvetľuješ tú zákrutu tak, ty mi vysvetľuješ tú zákrutu tak človek potom nad tým viacej premýšľa a snaží sa to pochopiť, že prečo. Takže to by som uvítal v podstate aj v rámci tréningov, že niekedy sa takže prestriedať, aby som to možno lepšie pochopil. Lebo vždy, keď sa dáva ten istý input na tú istú vec, tak nemôžeš očakávať rozdielne výsledky. Hej, no na toto máme vlastne naplánované nejaké veci so Švácom, lebo presne ako si povedal, iný človek, inak ti to vysvetlí, stačí, že proste úplne iným spôsobom to povie a ty to zrazu pochopíš a pritom obsah tej vety bol úplne ten istý, vieš. Poďme na poslednú otázku. Tomáš, je to tvoje. No, ja by som sa opýtal, že, lebo už nejaký ten rok jazdíš, ale keď by si opäť začínal, čo by si urobil inak? Prípadne poradil možno nejakému kamošovi, čo hneď začína teraz. Čo by som urobil inak? Ťažko povedať. Alebo keď by si mal možno poradiť kamošovi, že povie ti, chcem začať s bicyklovaním, nikdy som to nerobil, alebo napríklad ako ty, že jazdil si na cestiaku a chce jazdiť nejaké traily, že čo by mal podľa teba urobiť, aká by mala byť nejaká tá postupnosť? No, určite sa prihlásiť k niekomu, k tomu, kto povie, čo vlastne máš robiť na tom traili, aby to nebolo také, že veľmi dlho hľadáš vôbec to riešenie, pritom to riešenie ti niekto dokáže povedať, že urob to takto. A dobre, to dáva zmysel. Čiže tie workshopy a tréningy a takéto veci, to má význam. Aj keby to neboli, že pravidelne každý týždeň alebo 2-krát týždenne, ale ja neviem, jeden víkend niekde, tak už to dá veľa. Mne ten prvý tréning úplne, čo sme boli na tom Krasňanskom traili, tak už zrazu mi dal toľko, že som už sám dokázal trošku nad tým rozmýšľať, že nebolo to také, že idem tu sa spustím po nejakej hlinenej cestičke a dobre zvládol som to, tak viem jazdiť. No, ale skôr to bolo o tom, že tu som zišiel, dobre, je to úplne jednoduchý trail, ale viem, že čo asi zatiaľ zvládam a čo nezvládam. Čiže neísť niekam, čo naozaj asi nezvládnem, ale ísť nejakými tými postupnými krokmi takto. Doplňujúca otázka, keby si mal jedným slovom odpovedať, je dôležitá výbava a bicykel za niekoľko tisíc alebo nie? Ja som začínal na hardtaili, ktorý v podstate mal tam vzduchovú džudinu. To bolo tak všetko, čo sa dá o tom bicykli povedať. A potom sám človek pochopí, čo potrebuje. Ja som nešiel do toho, že idem si kúpiť najdrahší bicykel, lebo asi to treba. Ale postupne
postupne vlastne človek zistí, čo potrebuje a nepotrebuje naozaj hneď kúpiť si za 4-5 tisíc eur bicykel a potom, ktorý mu vlastne všetko odpustí a nič sa nenaučí z toho. No. Super. Ja si myslím, že to máme. Ďakujeme za tvoj čas. Vidíme sa na trailoch. Ďakujeme aj za to, že sme tu mohli byť v tomto krásnom ateliéri a čoskoro na trailoch, ako Šaco povedal. Tak, do zjazdenia.